Najzákladnejší rytmus, ťažko povedať, kde vznikol, ale ja osobne si myslím, že vznikol z tanečného pohybu alebo z tej potreby nejak sa inak hýbať. Výraz čapáž má dva také základné významy. Buď ním vyjadrujem úder rukou o niečo. Hej, a má sa na mysli tanečný úder. Čiže keď udriem rukou po stole, to nie je čapáž. Čapáž sa má na mysli, že udriem po nejakú časť svojho tela, čiže môžem povedať, že čapáž na stehno, čapáž na sáru. Hej, teraz nemám obuté sáry, keby som mal čižmy, tak to je ten priestor, kde pokračuje čižma sárov z jednej strany, alebo z druhej strany. Tak ešte raz, základ, aj takýto môže byť základ, tónu. Môžeš dúpať, idú zvuky tomu. Všetko sa to dá kombinovať. Skoro všade by sme našli tento motív. Či už rytmický, či v rôznych podobách znázornený, ale ten rytmus pam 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 sa nám bude objavovať z juhu, kde sú Karpaty v Rumunsku, tak pokračujú tie pohoria cez Rumunsko, Maďarsko, popri Ukrajine, Vysoké Tatry naše, a končí to niekde na Mijave, Malé Karpaty, Biele Karpaty. Tak celá táto sústava pohorí sa volá Karpatský oblúk. No a vnútri toho Karpatského oblúka žijú krajiny, ktoré majú podobný ten tanečný folklór. Ukážem jednoduchý čapáž od nás zo Slovenska, z južného Slovenska. Napríklad to existuje všade. Aj medzi slovenskými tancami tiež. Napríklad. Najjednoduchší čapáž. Objavuje sa takmer všade tento rytmus, s tým, že ak sa teda bavíme o čapáši, tak samostatné čapášové motívy sú najčastejšie na východnom Slovensku, lebo ten rytmus môže byť znázornený nielen čapášom, ale aj vydupaním, alebo aj bez zvuku. Z kemenu. Z východného Maďarska, zo Satmaru. To existuje aj parchované. Ukážem z východného Maďarska cigánske čapáše. Podľa najkomplikovanejšie čapáše robia cigáni. Napríklad. To sa všelijako kombinuje. Keďže máme dve nohy, tak základný rytmus je chôdza. Pravá, ľavá, keď napríklad kráčam. To vysvetľujem teda asi tak, že pravdepodobne to nejako súvisí s tokotom srdca, ktoré je takisto na 3. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Ak chcem tento rytmus nejak ozdobiť, alebo teda chcem to spraviť tanečný motív, tak najjednoduchšie, čo môžem spraviť, je, že zhustím ten rytmus, čiže urobím ram, pam, pam a potrebujem, aby mi vyšla druhá noha. Je to dôležité kvôli prenášaniu váhy, lebo keby som bol stále na jednej, tak nedá sa tancovať, by som spadol. Čiže tak, ako pri chôdzi prenášam váhu z pravej na ľavú,
A aby som zachoval to prenášanie váhy, tak spravím rytmus a stále som na pravej, na ľavej, na pravej, na ľavej. No toto je najzákladnejší rytmus tanečný. Keby sme sa bavili, že rytmus vlaku, ten pravidelný čapáž by som musel upraviť, že vlastne v rukách vyjadrím a hľadám, kde by som to mohol v nohách trafiť. Ten rytmus je trošku taký zložitý, ktorý nie je typický pre slovenský tanec, že musel by som tak trošku hľadať, kde ako ho použiť. Vo čapáži je okrem toho, že len udieram, tak musím ešte prenášať váhu, musím sa nejak hýbať, aby to bolo tanečné. Čiže ten rytmus by mi niekedy zabránil urobiť krok, lebo musím ostať nohou vo vzduchu a potrebujem spraviť krok. Ale dá sa v rámci experimentov. Vlastne súviselo s tým, že sa využívali rytmy, ktoré vznikali pri práci, ako napríklad že rúbanie dreva, takisto rezanie dreva. Využívali sa rytmy, ktoré sa robilo pri trepaní, pri potopu, keď prali koberce alebo niečo podobné. Čo ja viem ešte, ale určite veľa vecí súviselo s prácou. Chvíľenie dreva je už ťažko, lebo to je dlhotrvajúci zvuk. To je a to nevyjadrím jedným úderom. Takže možno tak by som znázornil, že pilíme drevo. Brusenia to sú pracovné rytmy a tie sú väčšinou pravidelné. Takže to je pravidelne a ten rytmus vyjadrím už či bežaním, alebo keď berieme často ten rytmus, ten zvuk. Všetky sa nedajú, lebo tie ruchy bežného života vznikajú náhodne, lebo ruch ako taký, sedím a búcham si po stehnách, tak spravím čokoľvek. Ako bubeník po bubnoch, tak ja to isté spravím po nohách. Ak by to mal byť tanečný pohyb, tak tam je to veľmi zložité, lebo pri tanci, aby som sa hýbal, musím prenášať váhu, musím byť raz na jednej, raz na druhej a nie vždy mi to vychádza. Práve ten premenný krok alebo niečo, že ten náhodilý rytmus by ma mohol rozhádzať. Lebo tanečník podvedome cíti pravidelnosť. Ja musím dostať nejaký základný a v tom sa hýbem a niečo robím, čapašem. Ale v podstate to metrum mám stále pravidelné. Kdežto ruch z ulice by mi narušal to metrum, že buď by som sa hýbal rýchlo, pomalšie a zase sa zrýchlim. Že tiež by sa dalo ísť formou zrýchlim, spomalím, no ale nie akýkoľvek náhodný ruch alebo rytmus sa dá tanečne vyjadriť. Alebo, ak by som teda bol presný, dá sa vyjadriť tanečne, ale už sa potom nebudeme baviť o ľudovom tanci. Kombináciu 5, 6, 7 a